Má novú hračku. No, to je tvoja nová hračka, no, ale nechoď ku mne. Tam sa hrajte. Tomu horká a tak sa s tým hraje. Ivorko. Tačo. Natáčame, že? To je zábava. To je zábava, že? To je sranda. Tak máme novú zábavu. Tak ho to nejako oživilo, že? Jak sa teší. No pravda, že? Tomu hrká. No, či mi? To je zábava, čo? No, toľko hračiek máš. Aj okuliare som ti dala, aby si sa tam videl. Aj rebríček. Čo máš na labke? Čo? No vidíš, pozrel si aj láhne. Si videl, minule si lahol aj na chrbát. A tak si dal, na hlavu si dal hento červené. No? Pozri sa toto. Toto, no. Čo to robí? No? No? Nevieš čo prvé sa hrať, že? Toľko hračiek. Hm? Nemusel si úplne dať ticho. To vtáčik má rád hrať. Ja som to nedala ticho. Pozri sa, čo sa robíme, že? Už sa tak trošku osmeluje, už tak sa hraje viacej, že? No tak ty si akože veľký smelec, ale už sa aj hrajeme, že? Čup, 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 čup. No? Máš goraločky, áno. Pozri sa, tu máš aj guličku, vidíš? Trup, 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 trup. No. Trup. To je paráda, že? To je paráda. Vidíš to. A tuším sa, ten plišačík najviac ľúbi, že? Sa ti páči plišačík? Joďo. Joďo. Čo tam máš, šňuročku? No. Ťup. Ťup, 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 ťup.